tomto videu sa budeme venovať vstupným bránam do bytového domu. Povieme si, aká je ponuka vstupných brán a vysvetlíme si aj to, aké dvere sú do bytového domu vhodné. Ako prvé by som vám rád predstavil plastové vstupné dvere. Majú veľmi dobré tepelnoizolačné vlastnosti, viete ich objednať v množstve odtieňov a majú aj veľmi výhodnú cenu. Do bytových domov sa však používajú iba minimálne. Je to hlavne z dôvodu, že plastové dvere nie sú dimenzované na časté používanie. Častým otváraním a zatváraním dverných krídel dochádza časom k ich deformácii, čo zhorší tepelnoizolačné vlastnosti, zníži estetiku dverí a tento stav už nie je možné napraviť nastavením. Plastové dvere sú preto omnoho vhodnejšie do rodinných domov, kde vedia poskytnúť veľmi dobrý pomer medzi kvalitou a cenou a frekvencia ich otvárania je podstatne nižšia ako v bytových domoch. V rodinných domoch tak vedia poslúžiť aj po mnoho rokov.